Pri natáčaní Cycles a Fitget takáme. Tak fajn. Takže teraz si vytvoríme vlastnú postavu. Tak fajn. Spravil by som nejaký seg, ak sa vidíte, aspoň aby ste videli, koho si vyberiem. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Mám vybraté. Wolo, get the kinda O-N-A. Husté. Obočí. Ne. Áno. Ústa. Dobre. Nos. Dobre. Uši. Dobre. Barva vlasu. Dobre. Brada. Zle. Tajné. Extra. Hop. A to je hotovo. Čo? Aha. Takže, kto budeme? Ty. Válečný. Roli levo. Nazveme sa Dopale 56. Nekúkať, toto je tajné. Takže spravíme menší strih. A ten sa vám ospravedlňujem. Tak, úspešne sme sa zaregistrovali a ideme hneď do arény. FGHJK. To čo je za blbé meno? Tak, teraz to zistíme. Ono slepie pestiami. Poď sem, ty kurva. Ospravedlňujem sa za tú píp. Už to ďalej nebudeme opakovať. Rozhodol som sa, že nebudem pri svojich let's playoch nadávať. Diváci na čo necúkajú a tam vyhráva. Vidíte moje meno? A to pále 56. Ja blb, nezapísal som si heslo. Ospravedlňujem sa. Ups, vítajte späť pri nahrávaní. Moja postava je taká, ako bola. A to pále 56. Arena. TGFG. To je divné. Bohužiaľ, boje nie sú. Môžeme dať aj kolónku preskočiť. Víťazstvo! Vidíte? Nič na tom brklo. Sme stále v úrovni 1. Fuj, to čo? Zlatá tuhľa, fuj. Najné. Kajné. 380 přijmout. Urobíme si menšiu reklamnú prestávku. Takže vítajte späť v zbrojírne. Hodlám si kúpiť tento meč a kúpil som si tento nádherný štít. Ale bohužiaľ hospodár ešte není. Takže ešte sa pozrieme do čara obchodu. Hop. Hač, šíbe ti? Hop. Hovorím. No, za tieto houbičky som sa dokázal preklikať cez zbrojinu. Vždycky, keď dáte nové zboží jedna houbička, tak vám to zoberie houbičku. Problém je, že už potom sa ťažko získavajú. Ale my to nejako dokážeme. Ešte pol minúty. Takže, pytlík buráku. To bude husté. Uvidíme sa po malej reklamnej prestávke. Vítam vás pri novom roku 10, 9, odpočítajte, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok! Aha, to nie je nový rok. Toto je takzvaná paródia na, ako sa to nazýva, nazýva sa to World of Warcraft, tak sa to volá. World of Warcraft. Takže 50 sekúnd, celá minúta. Aj na to si počkám. 5, 4, 3, 2, 1. Teraz bojujeme vlastne za niečo ako železo. Ja som si istý, čo je to. Stoka krysa, kusla ma.
Áno, za to budeme. Čo opäť? Čo? Tvár šibe? Oh my god. Blokovať 10. Veľmi dobre. Poškození 2,6. To nie je veľmi dobre. A vidíte sa, koľko to môžeme predať? Za 1. Takže, vylepšíme si o 1. Juhu. Teraz musíme makať. Chcem aspoň 25. 75, to už je lepšie. 33, to je už lepšie, ale ja už mám lepší štít. Opäť po mojej reklamnej prestávke. Takto si vlastne sa takýmto spôsobom sa dostanete až k levelu 10, 20, 30, možno niekedy aj 100. Takže, ak sa vám video páči, dajte like, ak nie, tak nie. A nie, ešte nebudeme končiť. Ešte vám chcem ukázať zvanú stáj. A v tejto stáji máte rôzne zvieratá. Prase, vlk, raptor, dragov, griffin. Inakšie existuje aj griffinodrak. Ale to si musíte vybrať človeka, no z tých horných, z tohto stĺpca. Ja som si z tohto vyberal. No, táto hra sa dá stiahnuť aj na mobil. Takže si to budeme aj na mobile točiť. Ja už pár postav mám už za sebou. Ak chcete, aby som na mobile natáčal, tam už mám väčšie levely, ako 20, 13 a tak. Povedzte. Nejaké špeciály, tak tiež napíšte a jednoducho ešte nebudeme končiť, takže užite si video. Tieto videá budú mať približne tak 15 minút. Približne. Tak zatiaľ čau. Zatiaľ. Get on the phone now. Mano, gendáš ty. Čo? Ja točím? Ja to ťa chcem ubývať. Sorry. Chceme mať špätku súkromia. Tak, ešte ťa utreme. Štyri, 3, 2, 1, boj! Takže, poďme! Zelený kentaur. Fú, ten je hnusný, vidíte? Aha, že sekery, on má výhodu. Víťazstvo. Tak, a teraz krásny mečik je môj. Vidíte? Dám mu za tú pencu. Najprv vyboxujeme a teraz mu dáme Pinokia. Halleluja. Alebo takto. On sa stále usmieva. Tak musím prekryjeme oči. Tak fajn. Pozrieme sa ďalej, čo je v hospode. Zlý troll, fujky hnus. Guru, fujky hnus. Ó, pán Rendlík. A zbere Rendlíka. Takže, či ste úroveň, tí máte dlhší čas. Tak, ešte tento boj a uvidíme sa na budúce. Pri ďalšom Suffolk Game. Ako sa toto vozí? Ako sa toto nazýva? Ako? Áno, 56, 1. S1 som to mal dať. Tak. Po malej reklamnej prestávke sa uvidíme. Zatiaľ si dáme reklamu na... Chcete ísť na dovolenku? Vyberte sa do Egypta. No nie, to je jedno. Koniec reklamnej prestávky. A ešte, aby som nezabudol. Toto podzemí sú také... No nie, toto nie je podzemí. Sú... V tom podzemí sú vlastne tiež takéto monštra, ale... Od nich musíte získať kľúč. Kľúče dostanete tak približne level 10 až 18 alebo 19
Druhý kľúč od ďalšieho podzemia získate levelu 20 po levelu 29 alebo 28. A takto tie kľúče vlastne získate. Bojujete vlastne o to, aby ste boli najlepší. Ak máte nejakého kamaráta tu, tak stačí na ňo len kliknúť a máme ho. Vidíte? Lord temných válečníkov. Vyzerá dosť otravne. Môžete každého navštíviť, takto pozrieť sa, čo tam má. Či je väčší úroveň ako vy, či je lepší, alebo není lepší. No, mali sme možnosť vidieť mága a toto je zase zrejme prieskumník. Tá už nám blíka hospoda. Tu bož! Vidíte? To sa oplatí kúpať meče. A získali sme úroveň 2. Takto budeme vyzerať. O legenda iná. A takto s mečom v ruke. A takto so štítom v ruke. Nič ma neporazí. Tak. A takto vyzerá náš oblek. Ako konzerva. No. Tak, už budeme končiť. Tak zase na budúce pri... Je na neho. SFO Game S 1. Nie, no, 561. 1.